Systémový strop Ytong zmontujeme jednoduchým spôsobom zo železobetónových nosníkov, na ktoré položíme pórobetónové stropné vložky. Nosníky rozmiestnime podľa plánu pokládky. Minimálne uloženie nosníkov na stenu je 150 mm. Nosníky montážne podoprieme. Položením prvého radu stropných vložiek skorigujeme rozostupy nosníkov. Ich položenie je veľmi jednoduché a rýchle. Hornú časť dosky vystužíme navrhnutou betonárskou sieťou. Po obvode stropnej konštrukcie do medzery medzi stropné vložky a vencové tvárnice vložíme výstuž venca. Potom vybetónujeme rebrá, vence a stropnú dosku. Montážne podpery môžeme odstrániť po úplnom vyzretí betónovej stropnej konštrukcie.